Bývať vo vlastnom a v Bratislave. Mladý chlap, ktorý miluje život, centrum, chce zostať v centre. Povedzme si pravdu, že nie je to úplne reálne. Sledujte, aké sú dnešné možnosti. Do satelitného mesta každý chce ísť do domu. A hľadáme dom. A čo by som ja s domom robil? No to neviem. Dvojizbák hľadám. Až takto. Hej. Rozpočet mám 170 000 eur. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.